Ahojte, v pondelok 13. októbra 2025 sa pri Rožňave stala vážna železničná nehoda. Dva rýchliky sa čelne zrazili na jednokoľajnej trati. Výsledok: 69 zranených, niektorí bojujú o život. Neobviňujme rušňovodičov. Robia, čo môžu s technikou, ktorá je stará niekoľko desaťročí. Problém je však úplne inde. Trať pri Rožňave nemá moderné zabezpečenie, ktoré by takýmto nehodám zabránilo. Prečo? Lebo peníze. A nie len teraz, ale roky, viac ako 35 rokov. No aj dnes vláda šetrí. Na budúci rok chce ušetriť vyše 1,3 miliardy eur a ministerstvo tak stratí desiatky miliónov. Škrty idú na vrúb rozbitých ciest, nedostávaných diaľnic, padajúcich mostov, ale aj koľají. Experti varujú. Bez investícií do infraštruktúry sa takéto nehody budú opakovať. Ak sa šetrí na bezpečnosti, platíme skutočne vysokú cenu. Politici, dobré ránko, toto je budiček pre vás. Prosím, investujte do dvojkoľajok, do moderných zabezpečovacích systémov, do oprav tratí. Ľudia si zaslúžia bezpečnú dopravu. Apelujem na vás, páni politici, teraz, keď sa schvaľuje rozpočet v parlamente, prehodnoťte škrty. Šetrite rozumne, nie na úkor životov. Lebo inak riskujeme ďalšie, možno väčšie tragédie. Viac si prečítajte na www.sita.sk v mojom novom komentári v rubrike Svet podľa Jerryho. Link naňho nájdete dolu v popise. Pekný a hlavne bezpečný deň, priatelia.